Počúvaj, je to dosť za... Doktor Smrť. Aká milá náhoda. Myslel si, že ťa nenájdeme? Si ako mačka, čo má 7 životov. Ale teraz máš definitívnu smolu. Vedia o tebe. Spravil si chybu, kámo. To je len otázka času, kým ťa chytia. Akú chybu? Že som ťa poriadne nezabil? To posral on. A je to napraví. Volajte Balogovi! Sú tu! Stavte, Heisel! Doktor Balog, ja neviem, čo sa deje, ale sú tu. Počkáme tu s deťmi, kým nepríjmú naše požiadavky. Hej, my nemáme čo stratiť. Otco, zavolajte otca! Ja som riaditeľka nemocnice. S vami sa nebudem baviť. Je tu niekto z polície. Ja. O chvíľu príde vyjednávač. Neurobte nič, neurobte! Skáždy! Ideme do zasadačky. Počkáme v zasadačke. Ustupte! Chceli zabiť mňa. Snažil som sa ich vylákať mimo nemocnice, ale... Ty tu čo robíš? Máš sa byť doma! Eva, dostali. Trošku